No, filmujeme, detko. Filmujeme, jasnačka. No, taká voda. Varia s detkom. Vidíte, takto s detkom. Maťko, Matuško a detko. Špeciálni kuchári. To budú fajné koláče, to nám budú chutiť také koláče. No aj sám, teraz Maťko sám. Pozrite sa. Aj múčku dáme. Osievame múčku, slavenom klobúčku, čo naosievame. Beka, pre pána Jána. Dáme. A čo zvyši, to Mari. A tu je taký Matuško. Matuško, kuk, čo to ty robíš? Jej, čo tu robíš? Povedz tatíkovi. Povíte Matuškovi. Varíš, Matuško? Kúkaj sa rozdielili s tebou rýchlo, to miešame s dvoma rukami. Polož to tie cereálie tu. Takto. A miešaj, no. To je... Tu je Maťko jednotka. Tu sa pozri, tatino, na cestu, ako je cesto husté. To je cesto špeciálne a tu Matuško varí. Pomáha. Detko pomáha s Matuškou. Detko pomáha. Sa bude chutne papať také chutné koláče, keby to mamka videla. Asi džémovi to bude. No a tu Maťko, cibeka. Ideš sa babky spýtať? No dobre. Ja to vidí ako rýchlo. Jej, to je dobre. Toto tu miešame. Wow, babka keby to videla, to by sa potešila. A mamina keby to videla, ukážeme jej to na foťáku. Jaj. Detko už nevládne, nemá benzín, Matuško, daj mu benzín. No, miešame. Ešte mu daj benzín, aby vládal, Matuško, daj detkovi benzín. Ja chcem sám. No teraz Maťkovi dáme samému, áno, dobre. Nech sa páči, ja ti budem držať misu. A teraz Maťko sám s detkom. Poďme, či to je dobre. Čo to robí ten detko? Povuj, detko, čo tam je. Takú vodu? Povuj, to ja do... Jak sa potom prepína na foťaku? Ukážem. To len treba otočiť. Malí aligátori. Aha, maj krokodíly. Miešame. Doli sme, či to je dobre. Tam nie je šulové vajko. Není tam šulové vajko. Takedy mama robí babovku, nemôžu jesť, lebo tam je vajko. A tu není vajko, tu je iba múka, to môžeš. Celkom chutné to je. Také to je, Matík. Takhle fajne? Fajne, také fajné koláče budú mňamo. No, aj tie cereálky si môžeš dať. Aha, No, čo tam je? Vybuchne, to je také slnko obrovské. A tu je... Hej, kto to tu je? obrovské slnko. Obrovské slnko. A tu je... Tam je obrovské slnko. Vybuchne. Také okovačkové. A takéto Matúš. Obrovské slnko. Je obrovské slnko. No dobre. Koniec.